Dobrý deň, no takže, teraz zahráme si Minecraft. Ja viem, že si povedala, že budeme robiť pokračovanie, ale ja som sa len tak blúdila po multicrafte a zrazu som uvidela, že mi napísal, že som narazila na nejaký strom, po ktorom je kráľovstvo. No lenže ja už som vám to nestihla natočiť, takže vám natočím, ako pokračujem. Takže, tuto som. A je tu strašne veľa chôdb, ktoré takto, čakať, idem do nich. A ďalšia chodba. Čakajte, čo to má byť? Bude asi end portál. Čakaj, mám to asi zbúrať, že? Ja to radšej zbúram. A napísal mi, že som narazila na nejaké kráľovstvo, alebo čo to? Hrad. Oh my gosh. Toto bude zvláštne. To je zaujímavé. Alebo možno, že aj nie. No keď som tu vchádzala, tak tu bolo mega veľa chôd. Takže ja to tu radšej prebúram. Možno, že pod zemou, že by? Kráľovstvo? Ja neviem, ja som narazila na nejaký strom. S bratom sme sa čudovali, že čo to má byť. Dobre, ja sa vrátim naspäť. Ale zase to reklamy. Nebudem sa pozbrať. No, dobre. Idem dole. Možno, že toto keď sa prebijem. Ne. Ne, možno, že ne. No, skôr asi nie. Ale ja nehrám multiplayer, takže sa veľmi čudujem. Dobre, kašlem na to. Idem toto takto. Možno, že som niečo prehliadla. No, tam mi ukazuje, kde som zobrala. Takto som išla. Kúkajte, tu sú ďalšie schody. Kde bola ďalšia miestnosť. A tu sú ďalšie schody. Aj na druhej strane. On asi na druhú stranu. Jak som sa zlákol, ty vole. Ježiš, čo to je? Že... Ty vole, to ako... Dobre, Tak to bolo fakt, že tesné. Tam je to, jak sme sa prekopali. Áno, toto bol ten začiatok. A tuto mi ukázalo, že nejaký point. A tam mi ukázalo obrazok kráľovstva, alebo čo to bolo, taký hrad. No ale toto mi nepríde úplne normálne. Takže skúsim toto prekopať. Že možno, ale nie, toto už je normálne obvykle. Takže neviem. Dobre, neviem, kde som to. OK. Dobre, tak to bol asi silný moc spad. Tam vidím niečo hnedé. Čo tu je? Netopier. No, takže, akože, neviem, niečo tu je také, čo toto je strašne čudné. Železo si zoberiem. No, dobre, akože toto je strašne čudné. Absolútne neviem, kde som. Toto je tu ako bludisko. Ale aspoň mám železo. No dobre. Čo bude? Ja som sa akože nejako prekopala niekde teraz. Je tu netopier, ako môžete vidieť. Ukážte. No tak toto je strašne čudné. A toto by som aj zablúdila. Tam je niečo. Je to dosť čudné. Wow, dobre. Toto
toto je ďalšia... Uj! To je ďalšia chodba. Ďalšie priestory. No dobre, dúfam, že sa z tohto ale dostanem. Aby som nezabudla. Tu je láva! Tu je láva. OK. Dobre, nechcem padnúť do lávy, takže... Tu je láva. OK, dobre. A toto je strašne vysoko. Dobre, aspoň viem, že je tu láva. Idem skúsiť túto kopnúť, že či je tu je láva pod tým. Čo si myslím, že áno. No, takže môj brat tu bude asi hovoriť tiež do toho, keďže tu stojí pri mne. Áno, sobi kúkaj. Je tu lávové miesto. Dávaj si pozor, aby si nespadla. No. Tak hneď. Lose. My to chceme dokončiť, vy. Dovolenky. Milujem sa pozerať na... Oh my gosh, tak toto je strašne napínavé podľa mňa. Ja som si na začiatku myslela, že tam to je end portál. No, ináč ale bolo to tak, vyzeralo to tak. Ja by som si chcela zobrať kýblik na lavu. A teraz Počkaj, no to ma až teraz napadlo. Teraz by som padla do lavy. To by som nechcela. No to ti spadne do lavy. To, čo hovoril Absolutne Siri neviem, a Kari. kde som sa objavila. To čo? Není, dobre. Toto je strašne čudné. Čo to je? Ale sú to dobré veci, akože, takže ako rada si tu berem veci. Môj brat je niekedy fakt neslušný a hrozný, takže to berte úplne normálne. Dobre, zoberieme si tu železo, lebo to som tak dosť dlho som to nevidela. Ani som to nevedela nájsť. Keďže som zomrela, tak potom som si našla svoju hrobku, vykopala som ju a má som v nej meč. A keď som sa teraz pozrela do inventoru, tak ten meč tam nebol. Takže neviem. Skúsme sa podkopať tu na? Ako som sa podkopovala predtým? Pozor. Však dávam. Dávam. No. Dobre, tak toto bude dlhé podkopávanie. Ejda. No tak toto radšej nebudem robiť. Prepáčte, keď tu moja mama rozpráva, ale asi som jej nestačilo povedať, že natáčam video. No ale toto je super. Akože ale nechcem skočiť do tej lávy. Ale dobre, no. Ideme sa skúsiť niekam vrátiť, aj keď teraz neviem, že jak mám ísť naspäť. Taký malý problémik. Dobre, ale tak toto akože dúfam, že teraz nebudem blúdiť. Zase. Hore je tiež zase niečo, takže asi tam ideme. Tak ale bolo tam napísané, že to je kráľovstvo. Ešte keď som sa k tomu kráľovstvu nedopracovala. Takže neviem. Akože vyzerá to dosť čudne, ale že by až takto. To fakt neviem. Čo nevieš? Ale nič. Toto je také čudné hrozne. Ja už sa vráti asi. No a teraz sa neviem vrátiť. Však. Ups. Skús stlačiť. Vlastne nie. Čo toto? To je také... Čo to je? Ukáž, čo mi to tu ukazuje. Tak toto vyzeralo, aj keď sme našli to kráľovstvo. No. Ti ukázalo, že A čo si to našla tam bolo? taký blok, kde býva... Korytnačka? Ne, jak bývajú na pláži, vieš. Alebo že si našla pláž, neviem. No, takže... Dobre. Neviem sa teraz vrátiť späť, akože...
Sorry za tie reklamy. No dobre. Dúfam, že toto video zase nebude dlhšie ako 15 minút, lebo ho tam nemôžeme to dať na YouTube. Fú. Dobre. Neviem, že teraz kam mám ísť, lebo som sa tak trošku dosť stratila. No tak odporúčajte, že ako by som sa vedela dostať z tohto miesta preč. Ale odkiaľ som vyšla? Však to nie sú žiadne medzery, ani komory, ani nič. Skadiaľ by som vyšla, ani hore. Počkaj, že budem chodiť hore. A však to Aha, sa tam. aj nestáva v Minecrafte. Aha, tam z hora som prišla. No, takže keď sa stadiaľ to vyblúdim, tak vám dám ďalšie video. Pre toto video to bude všetko. A ak nájdem to kráľovstvo, tak vám ho určite ukážem. Takže pá!